Čo na to vravíte? Tie listy iba tak popadali krásne z toho, ako vypadali, odpadli zo stromu a iba tak tam pristáli na tom dezerte, takže to bolo také veľmi prírodné a prírodzené. Mne, keď je niečo fakt, že echt, tak mi vtedy v tom momente mám zimové riavky. Dovidenia. To je masaker. Vypadajú mi všetky možné slova, argumenty a teď. Ja som teda momentálne na pozícii cukrár. Takže pre mňa proste dezerty sú akože veľmi blízke. A teda ten dizajn je... Je to niečo, čo proste... Je to to umelecké dielo, o ktorom sme už viackrát sa bavili. Bolo to veľmi efektné. Listy sú tiež vraj z tekvice. Myslím, že si ho robil asi pod lupou. Ďakujem, Zdenko. Dobre sa to počúva. Lupu som až nemal, ale pravítko som dneska používal, no, musím sa priznať. Tu vyťahol úplne, že dokonalé pravítko, kružitko a ešte aj uhlomer. Všetky tie textúry sú nejakého tvaru pekné, pravítko išlo. Rozímali sme sa nad tým dezertom, ako vyzeral a tešili sme sa veľmi, ako to bude chutiť. Naozaj Jozefov dezert vyzerá ako práca zlatnického majstra. Akože za mňa najlepší dezert môjho života, bez pochyby. A to si dovolím povedať, že som ich zjedol už celkom slušnú kopu. Toto bola, priateľa, chuťová explózia. Hlava mi vybuchla. Takže brácho, že si zabil.